Čaute všetci pri mojom novom videu zo Schedule 1. Prepáčte, že som dlho nevydal video. Prečo? Lebo škola a že som mal narodeniny a všade, nemal som čas. Bol som. No takže, neviem, čo som chcel povedať. V tejto barn, akože my sme grindili. My tu grindíme. Tu sú naši zamestnanci. Nepýtajte sa, prečo sme failoví, lebo... No, tak ja nemám peniaze, ja som v minuse. Takto on vyzerá. Oh my god. Skade mám toľko peniazy? No. Ale tam si nemajú peniaze, idem im dať. Ne, veď ja mám. Im daj. Nedám im. Ale čo myslí mi? Mám im dať? Ja, že si... Nie. Musím dať, okej? Nedal som im. No určite. Nie tam ani cent. Čo som spravil? Prečo mi to nejde? Nie tam ani cent, ani jedna ani známka toho, že tam boli nejaké peniaze. A tento tu pracuje. Na tento hovadiny. To je tento, ujček. Nový update, nový kurzor. Čo? Mám plnú dodávku šrumsiek. Ty choď do iči. Ok, to. Takže ešte sa mi zdá, že jeden level a budem mať Enforcer, no som si istý. Alebo puknem sa, ale tak... Ale tak môžem tako cestou trošku zabiť policajtov. On je mŕtvý! Ahoj. Ty môj policaj plesní. Ja mám veľa už pištol. To nenájdeš len tak niekoho vo vrecku. Čo? Idú policajti, čo, nerozumieš? Ľudia. Proste... Oh, shit. Prečo toľko grindíme? To je otázka, podľa mňa. Nikto to nepísal do komentárov, ale podľa mňa... Ne, skoro ma videla. Skoro, normálne, čo? Neviem, čo som chcel. Že prečo toľko grindíme? Lebo tento ujček chce 20 prášku bieleho. Ja editujem v novom softvere. Neviem, jak sa to volá, ja som zabudol. Kdenlive. Ešte som ani jedno video nestrihal na tom, lebo ja som ani nekúkal tutoriál, jak sa to robí, ja som debil. A tu sú policajti, uvidíš ich? Bam! Á! No môžu zabiť. Jak ma môžu vidieť, že som za stenou? Som ich rozstrelaj. Ja počujem také strieľanie, alebo možno tripujem. Ja nestrieľam. Ja nemám ani náboje. Neklam, ty bečár, posratý, zasratý, nasratý. Poď za facku, čo máš? Tu si dám zbrane a to potom predám, keď sa mi bude chceť. Musím si dať teraz pozor na policajtoch, lebo ich chcem strátiť. Wait till I get my money, right? Wow. A to tak som krádol zbraň, áno. Ale tak môžem ešte ukradnúť zásobníka, už nič nemá. Wait till I get my money, right? Wow. Nemôžem to tu spievať, lebo dostanem copyright strike. Wow. Copyright strike, alebo iba copyright. Ne, copyright strike asi keď viackrát? Neviem, ja sa toto nevyznám do týchto hovadín YouTubeových. Ideme sa zaoberať Hovadinami. Hello, I'm after 6. Aha, tu je... Aha, tu si, ty prd. Mama ľubí bubblegum. A kedy budeme odbuchovať ten dom? Ten. Terorist win. What the fuck are you doing, bro? Ale musíme mať... Ale ja... Štyri toto. A prečo? 8 a 4 a 4. Ja vám ukážem, ľudia, Pôjdeme sem, vyskočíme sem, dáme skateboard sem, bum, bum, bam, bam. Ideme sem, vrum. Tu mám 4
A 4. Kde si, môj kamarát milý? Ty Salvador Moreno. 150 za... A tak ani nemôžem kúpiť 8, tak kúpim... Kúpim 6. Ja ti dám také 6-7 tých nezamestnaní. Ani sme nezačali Mixing Maniu. Ja som nevedel, že sme začali Mixing Maniu, ale no čo už. Áno, alebo nie? Bar, Odváž. bungalov. Odmážem o 3, Dobre! 2, 1. Už to je odmazané. Ja si všetko mám Iba jedného môžem. Budeme mať kokain. Však to je... Ale kúp ešte veľa benzínu. Benzínu? Áno. Tak 30? Né, vieš koľko? Viec, prvé sa prezlečiem, okej? Nie. Ale, hej. Hej, Nie. ale ja sa prvé prezlečím a potom. Ľudia, on je vždy takýto protivný, keby ste nevedeli. Prečo mám 2 blik? Bling bling! Ešte jeden dám sem ku nemu. Daj to, ja si to využijem, ja si to urobím na môj plat. Ale uprac tento bordel tu, okej? To nebudem upratovať, ale okej, upracujem. Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow. Náš ľudia, tu čo mi hovoril, že on má rád Sigma Boy. On mi to hovoril raz. Nie, neklam. Páno, klamem, neboj sa, ty šuhajko môj. Kúp iba benzín. Okej, s krátkou, lebo policajti. Kúp iba benzín, ja to urobím. Koľko mám kúpiť benzína? Koľko? Polovica dodávky. Alebo vieš čo? Počkaj, musím to vyrátať, počkaj. 20 plus 20 plus 20 plus... Počkaj. 2x8, 2x8. 2x8 je 16. 16. Pridáme 160. Polovica. 80. Okej, 80 iba. Hej? Hej. 400. Okej. Hej. A kde máš benzín? okej. Kde máš benzín? Dodávke. Po jednom dni z Hedl 1 sme konečne mali kokain. Iba 10. Čo klepeš pro mňa? Čo robíš? Kup. Aha, tu. Ja to chcem vidieť. A prečo mi na to nejde? Wow! Oh my god! Wow! A kde to mám dať? Daj to sem. Ja sem naspäť. Kde to mám dať? Ukáž. Poza mňou, tu na túto poličku. A prečo si toto takto urobil? Chápeš? Aby sa tu nedostali policajti. Aby tu išli. No, stačí už. No. To skade bereš? Ja tu sú, aha. Dobre, ale skade to bereš? Ja prisahám, on má také špeciálne ability na vytváranie toľko smetí. On je zabugovaný. Ten úček, ktorý robí drogy. Ten. Počkaj, nehovorím, že si... Čo? Ja neviem, on je zabugovaný, nič nerobí. Odpojím sa, napojím sa, okej. Máme kokain, my už máme 20 kokainu, ľudia. Poza mňou. Tento. Ukáž bombu! Ukáž bombu! Ukáž.
Wow, no poďme. Ale to ešte není bomba, musíme ešte ísť do... Počkaj, len objednám semiačka. Musíme ešte takému jednému ujčekovi, takému, ktorý robí so zbraňami. Máš? Musíme ísť... taký jeden zlodej tunak. Musíme ho zabiť, ale niekedy cez noc tu bude. Takže... Ja mu odstrelím hlavu. A toto je ten zlodej, toto je. Už 4 minúty. Debil, tu máš. A daj mu! Tak! No vidíš, tu máš! Dáme to tu máš! Ore, počkaj, idem za tým typkom. Tam, kde tam bývajú v tom veľkom dome, okej? Ja už mám normálne C4 ako v Counter-Strike. Vidím ťa. Čau, poď sem. Kúkni sa, jak to vyzerá. No, uka. No, a čo teraz? Tunak do tohto tunelu ideme. Ja tu na to vybuchne! Sa. Poď. Utekaj! Ahoj, Vidinko. Mami, my ideme odpaliť teraz Genghis. A nechceš takúto anglickú buchtičku? Mami, zasni! Dobre, fajn. Rýchlo. Dobre, máš v kuchyni, ak by si chcel. Ok, mi zasni. Taká so šunkou a so sírom. Dobre. Skoro to ruinula jeho mama. 3, 2, 1. Terorist win! Čo ti dáva? Tak to skončilo, tak vám treba. No. Ja už oficiálne sme dokončili hru. Napíšte mi do komentárov, či ešte chcete pokračovanie z tejto hry. My sa s vami lúčime. Čaute! Au. Uhú.